To mi pošleš. Marko, dávaj. Musíš poslať. Ešte tú čapku! Ešte to aj seká, kurva. Toto tam bude jedno iba také také šumy. Tak toto dá na internet. Na YouTube to To dáme na YouTube. Tak toto každý, kto to uvidí na YouTube, ja to tam hovorím, že to je konec. Toto by som poslal do 12, môžem. Ten ľudia baží okolo. Sviečan se dá. Bude toto čo je, ty kokos. Toto je neuveriteľné. Príďte mu niekto, on nevidí nič. No niekto iný, ešte mu jednu. Ne, nechaj tak, nechaj. Poď. Môžeš ťokladno, to mi pošle. Točíš? To bude na to polodinu, to bude film. To bude minifilm. Film zo slovenského prostredia. To jak dokáže niekto? Na socialistického stavu. To by zastavil. Víš, jak to vypadá to vyslení, dostaneš sa. Čiže jak pičí, ty to sa nechápe, úplne tak to hore ruky, ne, ty koľko všetci, a on by tam hlavou dával. Dajte mi oheň. Dajte mi oheň. Nech tu ide Nárka. Dajte mi oheň. Počkaj. cigu. Fire from sky. Tak netreba. Máte cigu? Daj mi oheň. Nemáš cigu, súča? Cigu daj, ne. Ty máš. Nemám. Dáme do záberu, pokiaľ celý film. Dobre. To je dosť dobre. Ale aj jak nedá si dávať. Ty, ja toto není normálne. Ty kokos. Kam tam čo? Tak to je psycho. A tam ľudia úplne pozerajú, že niekto sa uvedníka. Meďa, Marko. Čo ty jebe? Čo ty jebe? Toto je show Petra Rychlého. Markovi. Ty čo to? Dajte mu to Marka, že nesič. Poďte, mu dojde, sa. On povedal, že aj to bude. Povedal. On si vždycky na dámu To bude také To má len stretching, hej? To by bolo jasné. Povedz mi, keď bude dokázať baterka, tak ja si zapnem video. To už bude stačiť, už to má 3:30. 3 minúty 30. Iba 3 minúty 30? Tak daj si teraz. Teraz si daj. Čo ty je? Daj si teraz. Zase ju dopadne. Daj si prosím ťa. Teraz to je zriviť. Marko, prosím Teraz ťa. to bude zabíjať. A dávaj. Čo je to tak? Trailer. To by si lámkala. Hej, teraz to príde. Marko, bude. No? Môžem hovoriť takéto slova. No ide to chlapci, daj si čiapku. Poď ďalej, keď sa Postav sa. Nech ti zábere. Čo ti? Tak toto je psycho. Toto je strašné, toto keď niekto uvidí, tak si poviem, že tak ty si ťažko piči. Ty to trestá život. Ale dosť. Psycho, pozaj. Poď to. Koľko nás niekto uvidí. Čo? Slášem tam tu ďa more, pozerajú sa. On keď sa rozlučí. Ale on pokiaľ ho to chytí, tak prosím bude dávať. Čo ti jebe? To čo lepšie. To čo bližšie. Náhodou sa odrazí a som piči. Už ide, pozor.
To je čertík, vertík, prosím, pekne. Fuck you! On è mio! Come sei, veicolo è mio! Sono čistý vetrik. Tak to bolo iba s ním. Proste iba s ním hovorila. On jak keď čeríka z banku. Tak to mi došiel pýtať peniaze. Močesan, ubijala. Velek dá hlavu, ale týka sa. Chaos lady. To budeš kúšať. Ja som veľa nechal pýtať. Asi kúpim si. Asi kúpiš si.